Ivanka, mama ti určite všetko vysvetlí. Neviem, či to chcem vôbec počuť. Čo, Daniel? Ako si mu to mohla urobiť? Čo? Som to ešte nepovedala. Zmenilo sa niečo? Pravec? Nemal byť v Tromzo? Uchválil sa ti s tým, čo vyviedol? Čo? Bojíš sa, že to máteš ako on, ako vykuchané prasa? Nemala som to dopustiť, nemala som vôbec počúvať nejakú Vilmu. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.